Ahoj, vítam ťa pri sledovaní prvého tohtoročného sebarozvojového dielu platformy Za zdravím. A do toho nového roka ti želám len to, že si to užij. Užívaj si celý rok so všetkým, čo ti prináša, bez ohľadu na to, či sa ti to bude páčiť, alebo sa ti to nebude páčiť. Nech je to tak, či onak je to v tvoj prospech a naozaj ti želám len to, že si to užívaj celú cestu v čo najväčšej ľahkosti, radosti a spokojnosti, aj keď to možno nie vždy bude príjemné. A ja som tak rozmýšľala, že čím začnem tento rok a ani vlastne netrvalo dlho a rozhodla som sa povenovať téme zmena. A tu už si možno povieš, že zmena, však to je niečo automatické, to je niečo jasné, čomu sa tu budeme venovať. A tabuľa je úplne plná, nie všetko sa mi zmestilo na tabuľu, mám to ešte aj v rukách. Čiže naozaj k tej téme zmena je veľa čo povedať, veľa čo si uvedomiť a na veľa vecí sa v tej sebareflexii pozrieť, lebo práve toto je taká téma, ktorá je pre mnohých ľudí akousi brzdou v tom radosnom a spokojnom živote, lebo nie každý vie čeliť zmenám, nie každý vôbec sa rozhodne ísť do zmeny, čiže prevziať zodpovednosť za ten pohyb, za ten svoj život. Takže želám ti takú čistú myseľ pri počúvaní celého tohto videa a na záver veľa sebareflexie, lebo verím tomu, že v tomto videu vieš nájsť veľa takých možno až skrytých pokladov, ktoré keď si uvedomíš, že následne ich uvedieš do nejakej zmeny, do nejakého pohybu, tak určite budú v tvoj prospech. No a prečo je téma zmena taká dôležitá a prečo je veľmi dôležité byť so zmenou v súlade je to, že zmena je pohyb a pohyb je život. My tu vlastne nemáme bezo zmeny nič. Ja už som iná, ako som bola pred pár sekundami, ty si iný alebo iná, ako si bol pred chvíľkou. Vlastne tie procesy sa v tom živote dejú neustále, aj keď to možno na oko nevyzerá, tak veci sa menia a naozaj fixne nie je nič, ešte aj ten materiál sa nejako opotrebováva, takže tá zmena je tu stále a ľudia, ktorí nevedia, ako nabehnúť na tú zmenu, ako s ňou žiť, ako s ňou byť v súlade, tak majú v tom živote problém. A ten problém sa v konečnom dôsledku z tej prvotnej frustrácie a takej nespokojnosti neskôr môže premietať až do rôznych depresií, práve preto, že sú vystavovaní, tak ako my všetci, tomu všetkému, čo si o malú chvíľu prejdeme, čo je na tabuli a akorát s tým nevedia naložiť. Čiže ja veľmi často opakujem, že my sa musíme naučiť žiť v zmene, my sa musíme naučiť vlastne s tou zmenou byť v súlade a naozaj byť na jej vlne a vedieť, ako s ňou naložiť na to, aby sme vedeli byť radostní a spokojní. Lebo zmena je pohyb a pohyb je život. A v živote je všetko v neustálom pohybe vlastne až do tej chvíle, kým nezomrieme a možno ešte aj potom sme v nejakom pohybe, aj keď to tak na oko nevyzerá. Takže začneme tým, prečo povedať zmene áno. To prvý z tých dôvodov je, že sú to nové skúsenosti, ktoré vlastne podnecujú náš osobnostný rast. A je to aj to, o čom hovoríme veľmi často aj v angličaku, že je veľmi dôležité naučiť sa čeliť prekážkam, čiže ísť do tej zmeny, lebo každá nejaká zmena nám prináša novú skúsenosť. Vďaka novej skúsenosti niečo nejako zvládneme. Nie vždy sa to podarí, niekedy áno, niekedy nie, ale je tam ten pohyb, je tam tá zmena a máme nejakú novú skúsenosť. A tým narastáme aj na odvahe, na našej vnútornej sile a práve preto je veľmi dôležité tú zmenu žiť, lebo vďaka nej osobnostne rastieme. Aj malé deti sa učia tak chodiť, že najprv veľakrát spadnú, až kým sa to naučia, ale práve preto, že idú do tej zmeny, idú do toho pohybu, čelia tej prekážke, tomu nechodeniu a tomu učeniu sa ako chodiť, tak vlastne v jednom momente to ide, príde ten moment, kedy sa to zlomí a kedy sa toto dieťatko naučí a vlastne vtedy tiež nabere vlastne na takej tej sile svojej osobnosti, lebo ono už to zvládne. Ďalší z tých dôvodov je kreativita. Ja opäť ostanem u detičiek, lebo možno si pamätáš aj ty, ja si to pamätám, keď som bola malá, ako deti sme to všetci mali, v ideálnom svete si to ponecháme až do tej dospelosti. A ak sa to podarí, keď nie, tak sa k tomu vrátime. A to je vlastne tá kreativita, to vymýšľať, ako
hľadám také slušné slovíčko, ako to vyjadriť, ako to okabátiť, ako vlastne niečo vymysleť tak, aby to bolo v môj prospech. Ako byť kreatívny, ako si vymysleť tú ospravedlnenku, napríklad keď nechcem ísť do školy a aby na to mama nedošla, aby na to v škole nedošli. Naozaj hľadanie tej cesty, ktorá je v náš prospech, a na to potrebujeme veľkú kreativitu. Lebo my potrebujeme tie veci skúšať a potrebujeme tie veci meniť a potrebujeme, keď to nejde správa, zľava, zhora, zdola, tak to skúšam zo spodu. A vlastne potrebujeme byť veľmi kreatívni v tom živote na to, aby sme si vlastne vedeli ten život vyskladať v svoj prospech. Ako deti to máme a ako deti potrebujeme, aby to v nás rodičia podporovali. A ak máš náhodou dieťa, tak je veľmi dôležité si uvedomiť, že práve tá kreativita, práve takéto vymýšľanie, čo my niekedy nazývame, že ty si taký drzý, ty si taký neposlušný, tak my to vlastne v deťoch zapíjame. A tá kreativita je vlastne veľmi dôležitá práve pre ten neskorší proces zmeny v dospelosti. Takže je super, keď sme boli kreatívni, je super, keď sú naše deti kreatívne a je super, keď stále sme kreatívni a ak nie sme, tak to je niečo, k čomu sa potrebujeme navrátiť a práve tá zmena nám podnecuje tú kreativitu, lebo potrebujeme sa nad vecami zamýšľať, ako to urobiť tak, aby to ladilo s nami a nie s tým, ako to možno okolie chce, ale s nami, s tým našim životom. Ďalšia tá vec je odolnosť a adaptabilita a to už vlastne nadväzuje na to, čo hovorím, čiže nevždy sa to podarí na prvýkrát, nevždy sa to podarí na druhýkrát, nevždy sa to podarí správa, niekedy potrebujeme ísť zľava, niekedy potrebujeme ísť z boku, čiže tu rastie aj taká naša odolnosť, že sa to nepodarí. A keď sa to nepodarí, tak sa človek vlastne nevzdá a potrebuje ísť do tej zmeny ďalej. A vlastne potrebujeme sa nejak prispôsobovať na to prostredie, vlastne na celý ten proces zmeny, aby som vedela tú zmenu navnímavať a aby som s ňou vedela byť v súlade. A s tým súvisí aj ten ďalší bod a to je vlastne flexibilita, že zmena nás učí flexibilite a tomu prispôsobovať nejaký proces v nejakej danej záležitosti tomu, aby to celé ladilo. No a prečo mnohí ľudia majú problém so zmenou a prečo hovoria zmene nie, alebo veľmi často hovoria zmene nie, lebo ono to stále, jak všetko, neplatí plošne, že všetkému hovorím áno, alebo všetkému hovorím nie, ale naozaj sú ľudia, ktorí v mnohých oblastiach majú také veľké nie zmene a preferujú ten klídek, teplúčko, nejakú stabilitu a tie vyjaznené chodničky, tak tie hlavné dôvody sú dva. Jedna vec je, že sme sa nenaučili zmenám v detstve, čiže je veľmi dôležité, ak máš dieťa alebo deti, si uvedomiť, že to dieťa potrebujeme vystavovať v nejakej forme zmene. Ono potrebuje nejakú stabilitu, ale zároveň ho potrebujeme učiť sa aj zmene. My sme tu napríklad, Max má 5 rokov, ja si pamätám, keď začal chodiť do škôlky, tak zámerne sme nastavili proces tak, aby my sme sa ráno striedali, kto ho odniesie do škôlky a po obede sme sa striedali, kto ho vyzdvihne zo škôlky. Čiže niekedy som ho ráno niesla ja, niekedy manžel, niekedy som po obede pre ňoho prišla ja a niekedy manžel. A on bol tým pádom vlastne non-stop vystavovaný zmene, že vlastne vždy sa potreboval spýtať, kto dneska príde pre mňa. My sme mu povedali, kto príde, alebo sme mu povedali, uvidíme, príde mamina alebo tatino. A to bol prvý krok taký vedomý, kedy ja som naozaj začala Maxa učiť zmene, preto si to pamätám, lebo to nie je tak dávno, to sú zhruba 2 roky dozadu. A on zo začiatku aj s tým vlastne trošku bojoval, že mami, prečo nemôže teraz ma nosiť iba táto ráno a prečo ty nemôžeš chodiť pre mňa po obede. Ja hovorím, no Maxík, lebo raz je to tak, potom je to tak. A my to dieťa potrebujeme naučiť na tú zmenu, aby ono sa potom nezbláznilo, keď tej zmene príde. Lebo ono de facto by možno ani nebol problém, že jeden ho ráno nosí, druhý ho po obede nosí. Ale vlastne tým by sme podporovali ten stereotyp a neučili ho zmene a potom keby prišlo k zmene, tak vlastne nebol by v tom komfortný. Tým, že my sme ho vlastne naučili na tú zmenu, tak keď to zaakceptoval, že to tak je, ono to vôbec netrvalo dlho, tak vlastne sa naučil, že tie veci sa v živote menia.
alebo aj cez víkendy. Cez víkendy je tiež naučený, že sú víkendy, kedy je s tatinom, lebo ja som pracovne preč, potom sú víkendy, kedy je so mňou, lebo táto je pracovne preč, niekedy je to aj cez týždeň a potom sú víkendy, kedy sme všetci spolu, čiže je to živé. Tiež nevieme, kedy bude kto s kým a ako. Ono sa to vlastne tvorí za jazdy, jak ten život plynie. Niektoré veci vieme dopredu, niektoré nevieme dopredu. Takže aj to dieťa sa vlastne naučilo tej flexibilite. Čiže je to doslovne, že vedomá činnosť učiť deti zmene. Veľa rodičov na toto zabúda a potom tie deti sú úzkostné k hociakým zmenám v živote. A strých z toho dieťaťa je raz dospelý a potom má problém, lebo nevie nabehnúť na tú zmenu a tým pádom má v tom živote veľké obmedzenia, ale zase nezabúdajme na to, že toto sú veci, ktoré sa učíme v detstve. No a potom to druhé nie zmene je, keď dieťa má príliš veľa zmien v detstve. Ja to vydávam u klientov, ktorí sa často sťahovali, keď boli deti, ktorých rodičia napríklad pracovne menili miesto, kde žili to dieťa, menilo domov, menilo to ubytovanie, menilo kolektívy, menilo školy a vlastne zažívalo veľa zmien v skorom veku, keď ešte na tie zmeny takéto veľké nebolo pripravené. Lebo tu je zase tiež veľmi dôležité si povedať, že to dieťa potrebuje to zázemie, tú stabilitu, ten nejaké svoje miesto, kde býva, nejakú svoju izbičku, svoju postielku a tie zmeny sa učiť v tej bežnej prevádzkovej časti dňa, ale vlastne tú stabilitu toho kolektívu, toho rodinného zázemia potrebuje. A ak toto dieťatko je vystavované prílišným zmenám v detstve, napríklad tomu prílišnému sťahovaniu alebo prílišnému meneniu kolektívov, tak potom sa stane to, že z toho dieťatka je dospelý a má vlastne k tým zmenám odpor, lebo tých zmien zažíval predčasne v tom detstve tak veľa, že vlastne už teraz radšej tie zmeny nechce, lebo už chce mať pokoj a mať nejaké tie 2-3 vyjazdené kolajnice a v nich byť. A to následne tiež spôsobuje problémy, lebo my nevieme zmeniť to, že ten zmena je život, že zmena je pohyb, že sa to deje neustále. My nevieme zmeniť to, že potrebujeme vedieť byť flexibilní a mať schopnosť adaptovať sa na tú zmenu. A keď to raz niekto nevie, či už je to z toho dôvodu, že sa to nenaučil v detstve a rodičia ho napríklad príliš chránili alebo ho nevystavovali nejakým vedomým zmenám, alebo zažíval tých zmien v detstve príliš veľa, tak potom je to problém. Takže keď už vieme, prečo majú ľudia problém so zmenou, poďme sa pozrieť na to, ako vyzerá štandardný proces zmeny. Tu máš napísaných 6 krokov. Ten prvý je navnímanie. Schválne tam je prečiarknuté to slovo pochopenie, lebo my už sa to tu učíme trochu inak, nerobiť to všetko tou hlavou, ale v prvom rade najprv to navnímať, až potom to vyhodnotíte tým mozgom. Čiže ja potrebujem navnímať, kde tú zmenu chcem, kde tú zmenu potrebujem, možno ju aj nechcem, ale že ju tam potrebujem a kde sa mi núka, hej, že kde mi príde nejaká príležitosť na zmenu, bez ohľadu na to, že som ju chcela alebo nechcela, čakala, nečakala, že zrazu je tu, neviem, ponúkala novú prácu, hej, čiže je to nejaká skúška, ktorá mi dojde niečo ukázať, že aha, tuto je, že ti dávam nejakú novú pracovnú možnosť, bereš alebo necháš tak. Čiže potrebujem navnímať, kde chcem, kde potrebujem a kde sa mi tá zmena núka. V tom druhom kroku sa potrebujem zamyslieť nad tým, že prečo, nad nejakým zmyslom a potenciálnymi benefitmi tej zmeny. Nebudeme tu opakovať celú tú sekciu rozhodovací proces, to máte v niektorom z minulých videí. Potom je veľmi dôležitý krok porozumieť prekážkam k zmene. My sa o tých prekážkach budeme čoskoro rozprávať o malú chvíľu a následne s nimi potrebujeme pracovať, lebo možno sú niektoré zmeny bez nejakých prekážok, ale veľká väčšina z nich nejakú prekážku má. A to nemusí byť fyzická prekážka, že mám pred sebou poleno, ktoré musím preskočiť, a veľa tých prekážok máme, ako už isto tušíš, v hlave. Čiže keď ja identifikujem potenciálne prekážky, potrebujem s nimi pracovať
a potom pristúpiť k tomu pohybu, k tomu procesu zmeny a keď tá zmena príde, tak ju nejako spätne vyhodnocovať. Hej, vyhodnotiť ju hneď, ako tá zmena nastane, vyhodnotiť ju po nejakom čase a vyextrahovať z toho tie skúsenosti, že to, čo mi to dalo, to, čo mi to možno vzalo. Len pozor na to, ja to nemôžem hodnotiť. Preto hovorím, pozrieť sa na to z uhla tých skúseností, lebo tu sa už vieme hneď zacykliť, keď my to začneme hodnotiť. Bolo to dobré rozhodnutie, bolo to zlé rozhodnutie, dobrá zmena, zlá zmena a už sme naspäť v tej dualite. Nie, hodnotenie je dualita. A tu nechceme. My potrebujeme sa dostávať čo najviac do toho nášho stredu, kde tá dualita nie je. A namiesto toho, aby ja som hodnotila nejakú zmenu, tak ja potrebujem z toho procesu zmeny si vyťahnuť to, čo mi to dalo, to, jak ten pohyb tej zmeny vlastne urobil zmeny v mojom živote a aké skúsenosti z toho pre mňa vyplývajú. Takže to je vlastne taký ten štandardný proces zmeny. No a plynulo sa dostávame k vedomej zmene, čiže k vedomému nejakému procesu zmeny a tu si povieme oblasti, v ktorých sa musíme doslovne zamyslieť, ako to ja tam mám, ako to ja mám v tejto každej jednej oblasti s tou zmenou. Či ju potrebujem, alebo ju nepotrebujem, či ju chcem, alebo či sa mi núka. A tie oblasti sú, týmto oblastiam sa v tomto videu venovať nebudem, lebo to by sme tu boli naozaj niekoľko hodín. A vieš si k tomu nájsť aj veľmi veľa materiálu a informácií niekde na internete. Oblasť slnko, oblasť chlad, teda otužovanie, voda, strava, živiny, mikroživiny, pohyb. O tom máš plno videí na platforme Za zdravím, plno videí na Angličáku a určite aj na iných platformách. Téma spánok, téma dýchanie, žiarenie, Wi-Fi, modré svetlo, zem, magnetizmus, uzemňovanie. Čiže toto sú všetko oblasti, ktoré úzko súvisia so stavom našej energie, lebo my pre zmenu potrebujeme energiu a keď tú životnú energiu nemáme, tak potom sa nám tá zmena robí naozaj veľmi ťažko, lebo sme unavení alebo až vypnutí. Čiže toto sú všetko oblasti, ktoré som teraz vymenovala, ktoré úzko súvisia s tým, aký ja mám stav životnej energie, ktorý potrebuje byť niekde okolo 70, 80, 90% v ideálnom svete každý deň. OK, iná energia je večer, keď už idem spať po celom dni, ale naozaj s tou energiou zhruba v tomto náboji by som potrebovala vstupovať do dňa. A preto ja potrebujem, a každý potrebuje, teda aj ty, si prijať sebareflexiu, že ako to mám v týchto oblastiach a či náhodou nepotrebujem nejakú zmenu. A to potrebujeme smerom k tomu zdravému. Čiže inak povedané, čo mám v týchto oblastiach nastavené nezdravo a čo potrebujem v týchto oblastiach prestaviť na zdravé, ako to zdravé vyzerá, postupne eliminovať to nezdravé a zavádzať tie zdravé zmeny do života. No a potom sú tu 4 oblasti, o ktorých budem veľa rozprávať postupne vo všetkých videách na platforme Za zdravím. A to sú oblasti prostredie, vzťahy, nezdravé vzorce, návyky a trauma témy. Prostredie. Veľa ľudí žije v toxickom prostredí. Máme 2 základné prostredia, ktoré formujú vlastne naše zdravie a to je rodinný systém a pracovný systém, lebo v rodinnom a pracovnom systéme tam trávime najviac času, možno 80-90% z dňa, lebo v tom rodinnom systéme aj spíme, čiže to, že spím, som tiež v nejakom energetickom poli a nejako to na mňa vplýva, čiže či už vlastne to prostredie ako také, alebo ľudia v tom prostredí. A tu sa zase potrebujeme pristaviť a veľmi si dať tú sebareflexiu, že minimálne 2 prostredia
a to je to rodinné, ten rodinný systém a ten pracovný systém, si rozanalyzovať, že čo v tých prostrediach nemám zdravo nastavené a kde tam potrebujem zmenu, akú potrebujem zmenu. A veľa ľudí napríklad aj vie, že žije v toxickom prostredí, ale vlastne nechce zmenu, v konečnom dôsledku nechce zmenu, nechce prevziať zodpovednosť, práve preto, že je to pohodlnejšie zostať v tom prostredí a v nejakých tých vyšlapaných kolajničkách alebo s nejakým benefitom kvázi istoty. Ja tak mám veľmi rád, keď niekto povie, že ale to je moja istota, tá práca, kde už 20 rokov robím, je moja istota. No nič nie je istota, ani tá práca nie je istota, ani ten vzťah nie je istota. Dnes tu je, zajtra tu nie je, v práci na to máme výpovedné doby. V tom vzťahu tam je to veľmi živé, to, že dneska spolu sme, neznamená, že zajtra spolu budeme, či už je to partnerský vzťah alebo kamarátsky vzťah. Takže istota neexistuje a veľa ľudí kvôli pomyselnej istote nepristupuje k zmene práve v tom prostredí. Takže tu je veľmi dôležité chytiť tú sebareflexiu, že ako to ja mám v tom prostredí, ktoré sú tie zdravé veci, ktoré sú tie nezdravé veci a kde je vlastne nevyhnutné pre mňa vykonať tú zmenu. Vzťahy. Aj toto je téma, kde naozaj mnohí nechcú robiť zmenu, lebo tam funguje veľa vzorcov, že lebo by sa to malo, veď sa poznáme 10-20 rokov a mnohokrát živíme totálne toxické vzťahy, dokonca o tom aj vieme, ale skrze nejaké tie vzorce, ktoré nám tam šrotujú v tej hlave, my tie toxické vzťahy nechceme pustiť. A potom je taký paradox, na druhej strane niekedy aj zdravé vzťahy opúšťame práve preto, že my sme zvyknutí na tú toxicitu a keď pred nami stojí niekto zdravý, kto má možno neofúkuje, nemojká, ale naozaj pristupuje k tomu vzťahu zdravo, tak veľakrát ľudia púšťajú práve takéto zdravé vzťahy skrze to, že si vyžadujú z toho vzťahu tie nezdravé vzorce. Vyžadujú si, aby boli ľutovaní, vyžadujú si, aby niekto robil za nich nejaké rozhodnutia. Čiže pozor na to, že není to len o tom, že my sa držíme toxických vzťahov, je to tak často, ale veľakrát aj my vyžadujeme ten vzťah v tej toxickej forme. A keď potom máme pri sebe niekoho netoxického, tak už potom z toho nemáme ten benefit tej pozornosti a takého toho mojkania v nejakej úrovni a potom od tých vzťahov ustupujeme. Čiže je veľmi dôležité v tých vzťahoch si tiež prijať sebareflexiu, že kedy držím tie toxické vzťahy pri sebe, že nechcem pustiť ten toxický vzťah a kedy ja vedome vyhľadávam toxický vzťah, či už je to partnerský, alebo je to kamarátsky, alebo je to vzťah s dieťaťom, lebo aj vzťah s dieťaťom vie byť vysokotoxický, najmä vtedy, keď si rodičia robia z dieťaťa boxovací pytel, partnera a iné záležitosti. Takže toľko vzťahy, teraz sa nevenujeme týmto témam do hĺbky, ale vlastne len veľmi rámcovo, čiže prostredie a vzťahy sme si povedali, ďalej ideme nezdravé vzorce, nezdravé návyky. To je ďalšia vlastne z oblastí a z takých mnohých hlasov v hlave, ktoré nás vlastne držia v nezmene. Čiže to sú veci, vďaka ktorým my hoď vieme, alebo sa nám núka nejaká zmena, niekedy dokonca tú zmenu aj chceme, ale nevieme ju urobiť práve vďaka tým nezdravým vzorcom a návykom. A tiež je veľmi dôležitá tá sebareflexia a tá sebaanalýza, aké nezdravé vzorce a návyky správania mám. A to je ten prvý krok, keď to vidím, potom môže prísť tá chuť a potom môže vlastne prísť ten pohyb, čiže tá zmena, že zmením tie nezdravé návyky a keď ja budem meniť nezdravé návyky, tak potom už aj tá zmena bude vyzerať v tom procese nejako inak.
No a potom tu máme traumatémy. Traumatémy to sú v podstate tie naše záťaže, pri ktorých nám nestačí len ten náš kortex alebo tá kortexová práca, ale už potrebujeme aj nejaký typ práce s nevedomím. Lebo ja keď označím niečo za nezdravý vzorec a návyk, tak je to vo väčšine prípadov niečo, čo keď identifikujem, že je nezdravé a viem, ako ho vykonávať zdravo, tak nejakým vedomým opakovaním sa to viem preučiť, to nezdravé na zdravé. Poviem príklad, ja keď som došla z Piešťan v 18 do Bratislavy, neviem prečo, v Piešťanoch sme v tom čase, možno aj teraz, hovorili, nejdem ku škole, ale idem pri školu a ja som nechcela už hovoriť jak Turkotatár, lebo som bola v organizácii ISEC, kde sme okrem iného organizovali i veľa eventov, začala som chodiť po telkách, rádiách ako promovanie týchto záležitostí, no ale ja som nechcela hovoriť takto nespisovne. Čiže ja si pamätám, že to trvalo zhruba rok, kde ja som si povedala, že dobre, nie pri školu ku škole, nie pri zimák, ale k zimáku. A ja som nejaký čas, mám to tak zafixované, že to bolo rok, možno to rok nebol, možno to bolo menej a možno aj viac, som hovorila, idem pri školu, idem ku škole. Idem pri zimák, idem k zimáku. Čiže ja som povedala nespisovne tú časť vety a hneď na to som sa opravila a povedala som ju spisovne. Čiže ja som hovorila vlastne, ten výraz je taký, že Turkotatár, lebo ja som vlastne istú dobu hovorila, idem pri školu, idem ku škole, čiže zdvojeno. A keď ja som to dostatočne veľakrát povedala, tak teda spisovne, tak mne sa tá prvá časť vety vypla a teraz už by som ani nevedela povedať, že idem pri školu alebo idem pri zimák. Hej, že už mi to vlastne, už to mám tak prevzorcované, že už to v tej hlave, tá synaptická cesta sa tam nejako odpojila. A naozaj som nepotrebovala na to nejakú prácu s nevedomím, ale vlastne vedome si toho uvedomovať a meniť ten nezdravý vzorec návyk na zdravý. A to sa bavíme o celej tejto sekcii. Naozaj gro veci v tejto sekcie prejdem týmto spôsobom, čiže vlastne, že budem meniť nezdravý nejaký návyk na zdravý návyk. Ale keď už poviem traumatéma, tak je to niečo tak hlboko zakorenené a tak hlboko posilnené, že už iba nejaké rozhodnutie mi na to nestačí a vtedy vlastne potrebujem s tým nejako robiť. Je na to veľa formátov, či už je to konštelácia, alebo je to voice dialogue, alebo je to nejaká hypnotická vizualizácia a tak ďalej. Čiže je tam nejaký ten traumatický blok, taký ten zásek, ktorý potrebuje byť integrovaný. Traumu nevieme zo života len tak ako vyhodiť, nevieme na ňu ani zabudnúť, ale traumu vieme integrovať. A potom, keď s tou témou nejak ju posunieme, dáme ju opäť do pohybu, tak potom aj ten prístup k tej zmene bude iný. A zase, jak sme sa bavili pri vzťahoch, to platí aj o vzorcoch, aj o témach, že nie každý chce tú zmenu v týchto vzorcoch. Že naozaj, že sú ľudia, ktorí aj vedia, že majú nezdravé vzorce a návyky. Štandardný taký 7 káv denne, fajčenie, každý večer pohár vína a tak ďalej. Čiže drogy a všetky tie nezdravé fast foody vo veľkej miere, ktoré do seba dávame, tak vlastne vieme o tom, ale nechceme to zmeniť. A takisto ľudia vedia veľakrát aj o nejakých svojich témach a nechcú s tým nič robiť. Čiže je to každého slobodná voľba, slobodné rozhodnutie nečeliť aj týmto prekážkam v živote a nepracovať či už na nezdravých vzorcoch alebo na tých traumatémach. Ale potom si treba uvedomiť, že to je jedna z brzd práve aj k tej zmene v živote. Čiže keď máme problém so zmenou v živote, my to nevieme dať, že zrazu s tou zmenou nebudeme mať problém, kým si nespracujeme nejaké záležitosti v tom našom nevedomí a nepreramcujeme nejaké nezdravé vzorce a návyky správania. A toto všetko, keď už sa do toho pustíme, tak ešte ten ďalší dôležitý point je, že aj to, ako to budeme robiť vlastne tú vedomú zmenu,
vo všetkých týchto záležitostiach z toho môjho pohľadu, vlastne z tej mojej kompetencie, najmä sme sa bavili o prostredí, vzťahoch, nezdravých vzorcoch správania a traumatém, tak tiež je dôležité, že či to budeme robiť v energii, že to robím za trest, alebo že to urobím ako teda nutné zlo, že no také treba, tak to urobím, alebo to budem robiť s tou vďačnosťou a s tou radosťou, že jupi, ja sa ozdravujem, ja mením niečo nezdravé pre mňa na zdravé, lebo na tej najvyššej poličke, na tom vrchole tej pyramídy je ideálne, keď máme postavený život a hneď za ním naše zdravie. A každá zmena nezdravého na zdravé znamená zlepšenie kvality života. Čiže tá zmena je veľmi nevyhnutná, aby sme mali tú sebareflexiu v týchto oblastiach, lebo keď ja mám tuto niečo toxické, alebo ja vyhľadávam toxické. Keď tu mám nejaké toxické, nezdravé návyky a vzorce, alebo tieto emočné záťaže, tak potom aj tá zmena v tom bežnom živote mi môže robiť problém. Takže tu už vidíš, že tá zmena je veľmi taká obsiahla téma, lebo na to, aby jeden človek urobil zmenu v niečom, v čomu doteraz tá zmena nešla urobiť, tak potrebuje preskladať veľmi veľa vecí. Tu už vidíš, že tá zmena je naozaj veľmi obsiahla téma, lebo na to, aby človek, ktorý buď má problém so zmenou ako takou, alebo človek, ktorý má problém so zmenou v nejakej oblasti alebo oblastiach tú zmenu urobil, tak je nevyhnutné, aby predtým popracoval najprv v tomto celom stĺpčeku na tých veciach, o ktorých sme sa doteraz rozprávali, lebo tá zmena k zmene sa neudeje len tak, že OK, ja si to uvedomím a idem do tej zmeny. Niektoré veci áno, ale niektoré veci naozaj vyžadujú predtým veľa práce v rámci toho vlastného sebarozvoja. No a plynulo sa dostávame aj k úskaliam zmeny. Prečo tú zmenu nevieme vykonať tak, ako by sme možno chceli, alebo tak, ako by sme potrebovali. A ja som to rozdelil do takých 3 pytlíkov, škatuliek. Jedna je stop, druhá nejako je vždy viac ako nejako a tretia je sebareflexia. Stop, to je ukážka veci, pri ktorých potrebujeme urobiť zmenu myslenia a zmeniť tie nezdravé vzorce na zdravé. Jedným z takých stopiek, alebo kde potrebujeme dať stopku, to je hodnotenie. Vždy, keď budeme hodnotiť na dobré, zlé, pekné, škaredé, morálne, nemorálne, vhodné, nevhodné, tak zase sme v tej dualite. Tam príde len frustrácia, lebo už tam máme nejaký vzor, podľa ktorého by to malo byť. Ten vzor samozrejme nie je náš, ale je taký, ako sme sa naučili, že by mal byť. A následkom toho býva vo väčšine prípadov frustrácia. Čiže my potrebujeme dať stop hodnoteniu. Hodnotenie nemôže byť niečo, prečo by sme nemali pristúpiť k zmene tým, že my budeme hodnotiť, či to bude dobré alebo zlé, alebo sa necháme hodnotiť. Ďalšia stopka, ktorej by sme mali dať v tom našom setupe, v tom našom mindsete, je strach z neúspechu a strach zo zlyhania. Tu si potrebujeme naozaj preramcovať to myslenie, že neúspech a zlyhanie neexistuje. Ja nemôžem niečo označiť ako neúspech, keď ja mám z toho nejakú životnú skúsenosť. Áno, môže to boleť, môže to byť nepríjemné, môže to byť vysoko nepríjemné. Niekedy na to môžem dosť zahučať, napríklad aj finančne, ale ja to nemôžem označiť za neúspech. Ja potrebujem to len vidieť ako nejakú skúsenosť, že som urobila nejaké rozhodnutie, malo to nejaký následok, niečo som sa z toho poučila a v budúcnosti sa môžem rozhodnúť inak. Čiže keď ja naozaj vyhodím z tej hlavy neúspech a zlyhanie, to proste nemôže existovať v tom systéme, ako máme nastavenú tú hlavu, tak potom nebudem mať ani strach z neúspechu a zlyhania, lebo samozrejme viem, že ten neúspech a zlyhanie neexistuje. A tu nehovorím o tom, že vždy sa to
podarí v nejakú tú ideálnu formu, ale ja sa na to potrebujem pozrieť inak, ako na skúsenosť, nie ako na neúspech, zlyhanie. Čiže stopka rozmýšľaniu, v hodnotení, v neúspechu, v zlyhaní. Takisto potrebujeme dať stopku pohodliu. To je brutálna brzda pre mnohých ľudí, že skrze to pohodlie, to teplúčko, ten komfortík sa rozhodne človek neísť do zmeny a tým pádom sa oberá o veľmi veľa vecí v živote. Čiže potrebujeme vystupovať z toho nášho pohodlia. My žijeme v dobe, kedy snad nikdy viacej nebolo pohodlia, aké máme tie posledné 10 ročia. Kedy si tá doba bola oveľa ťažšia, oveľa tvrdšia a ľudia neboli naučení žiť v takom pohodlí. My už sme a práve preto si musíme toto uvedomiť, že vlastne to pohodlie nás už zabíja. V konečnom dôsledku zabíja niekedy aj naozaj aj fyzicky, lebo skrze to pohodlie sa nehýbeme, sa stravujeme, jak sa stravujeme a môžeme pokračovať vo všetkých týchto odrážkach, ktoré sú na tabuli. Takže stop by sme mali povedať aj nejakému pohodliu. To, že občas si sadneme a zrelaxujeme sa vonku na slnečku, je úplne v poriadku, ale to nadmerné pohodlie je problém a už vôbec nehovoriť áno pohodliu v tom zmysle, že ho uprednostním pred nejakou zmenou. Vonkajšie tlaky a očakávania. Zase toto chce len zmenu myslenia. Proste mi musí byť úplne jedno, kto si čo myslí. Ak toho človeka do toho nič, to znamená, že s ním nemám dohodu, tak vôbec ja nemôžem ani vnímať, že mi niekto hovorí, kedy to má byť, ako to má byť, čo má byť a všetky tie tlaky. To sú veci, ktoré ja si musím vyhodnocovať zvnútra, nie zvonku. A ak toho človeka niečo do toho je, to znamená, že som napríklad v pracovnom systéme a mám na tú danú vec dohodu, tak ja si potrebujem navnímať, čo mi ten človek hovorí, čo ako systém odo mňa chce a ja mu potrebujem vedieť zodpovedať, že či mu to viem dodať, alebo mu to neviem dodať, ale nie vystaviť sa tomu tlaku, hej, že dobre, on mi povie rob 20 hodín denne, to neznamená, že ja mám povedať áno. Čiže ja musím neustále tie systémy tiež vyhodnocovať, či sú zdravé, či sú nezdravé, dohody, či sú zdravé, či nie sú zdravé a nemôžem podľahnúť ani vonkajším tlakom a očakávaniam mimo dohodu, keď to je niečo, na čo ja reálne viem, že nemám kapacitu, nemám skúsenosti, alebo to nie je pre mňa zdravé. Ja tomu môžem povedať nie. My tu nežijeme v nevoľníctve, že my nemôžeme šéfovi v robote povedať nie. Jasné, čo najhoršie sa môže stať, že dojdem o tú prácu, ale keď toto má byť následok, tak to znamená, že tá práca so mňou úplne neladí a mám aj tak si ísť hľadať niekde nejakú ďalšiu. Takže vonkajšie tlaky očakávania, tiež tomu potrebujem povedať stop a zamyslieť sa nad tým systemicky, čiže či s tým človekom mám dohodu, či ho vôbec do toho niečo alebo nič. Porovnávanie sa. Úplne musíme vypnúť ten mechanizmus porovnávania sa v hlave, ktorý máme zase silno zakorenený, lebo čo? Chodili sme do nejakej základnej školy, na nejakú strednú školu a tam nás porovnávali, ty to tak vieš, ty to takto nevieš, pozri na Zuzu, pozri na Fera, známkovali nás. Čiže my sme strašne zvyknutí na to porovnávanie a opäť to je mechanizmus, od ktorého potrebujeme ustúpiť. Očakávanie podpory. Ďalšia vec. My sme zvyknutí, že na to, aby nejaká zmena nastala, tak potrebujeme okolo seba fanklub, kde mi ľudia budú hovoriť, že ty to zvládneš, ty to dáš, ja ti verím. To je tá sebahodnota, tá odvaha zvonku. To je veľmi, popred to nefunguje a ak to chvíľu bude fungovať, tak to bude fungovať len veľmi chvíľu a potom to tiež nebude fungovať, pretože je to zvonku. Čiže my musíme sa úplne musíme pustiť to očakávanie tej podpory, očakávanie toho nejakého fanklubu. Keď to dostanem, tak je to bonus, je to super, ale nemôžem to ja očakávať. Čiže tiež je to veľmi
silné úskalie k zmene. Keď očakávam podporu, nedochádza, tak ja tú zmenu nebudem vykonávať. Prokrastinácia, nízka motivácia. Tu sme zase pri tom, keď ideme do zmeny, s ktorou možno ani nie sme v súlade, ktorú ani nechceme. Tak vtedy zvykneme prokrastinovať, lebo máme vlastne nízku motiváciu. Ak niečo naozaj chceme a nás niečo naozaj baví, tak tá motivácia je a prokrastinácia tam neexistuje. Takže toto sú ukážky takých blokov, takých úskalí, ktoré nám nedovolujú vykročiť v ústretí zmene, ktorým potrebujeme povedať stop v zmysle nastavenia, že to potrebujeme úplne vyhodiť z tej hlavy. To vlastne musíme zabudnúť, že niekedy nás niekto takéto niečo naučil. Samozrejme, my to nevieme zabudnúť len tak abrakadabra, ale musíme si uvedomiť, že je to naozaj nezdravý vzorec a musíme ho meniť za zdravý. Čiže hodnotenie, všetky tieto strachy, pohodlia, očakávanie, podpory, prokrastinácia, nízka motivácia. Správ si veľkú sebareflexiu, bod po bode, ako to máš v týchto veciach ty a ako vlastne funguješ. Ako funguješ? Či sú toto aj nejaké tvoje veci, ktoré vyhodnocuješ, či sa vlastne dejú alebo nedejú, keď ideš vykonať nejakú zmenu. No a potom tá druhá škatulka nejako je viac ako nejako. To sú všetko veci, pri ktorých si treba povedať, že nejako je vždy viac ako nejako. Že hoď urobím krok, je to viac ako nejaký krok. Máme tu strach z chyby a zo zlyhania. Za týmto strachom z chyby a zo zlyhania je veľmi často ešte ďalší strach, tak schovaný, to je strach z trestu. Hej, že budem potrestaný zlou známkou, ohodnotením, slovným, tak jak sme to dostávali v škole, dostávali sme to od rodičov. Čiže strach z chyby a zlyhania je vlastne len návrat k tomu strachu z toho trestu, ktorý sme zažívali v tom rodinnom a školskom systéme, keď sme boli deti. Strach z neznámeného, nedostatok seba dôvery, potreba dokonalosti, veľká brzda mnohých ľudí, dokonale na tomto svete nie je nič, na tomto svete je všetko dokonalo, nedokonalé, čiže my sa musíme zalúbiť do tej nedokonalosti a ide to. Ja som bola kedysi veľký perfekcionista, mne ste ukázali fotku a ja som nevedela vidieť nevestu so ženichom, ja som videla vypínač na stene, ktorý fotograf nezretušoval. Bolo to veľmi náročné žiť s takýmto perfekcionizmom a dokonalosťou a som veľmi rada, že už tento tlak na seba nemám. A tým chcem povedať len to, že naozaj aj silná dokonalosť a potreba dokonalosti a perfekcionizmus je možné to zmeniť a stále na toto nepotrebujeme nevedomú prácu, preto sa potrebujeme rozhodnúť. A ako jedna moja klientka Katka, pozdravujem ťa, povedala, že bola na nejakej prednáške a už neviem, jak sa volá ten prednášajúci a ten povedal, že radšej nejaké v úvodzovkách chyby alebo nedokonalosti ako 0% na dokonalosť a mne sa to veľmi páči, takže dokonalosť nehľadajte, keď má niekto finančné, časové alebo zdravotné obmedzenia. Aj tam si vždy povedzme, že nejako je vždy viac ako nejako a hľadajme tú cestu, kde to nejako dám. Čiže či už je to nejaký strach z chyby, z neznámeho, nedostatok seba v dôvery, že ja to nezvládnem, ja na to nemám, potreba dokonalosti alebo tieto obmedzenia finančné, časové alebo zdravotné, vždy hľadajme nejaký pohyb. Nemusí to byť mega veľký pohyb. Hej, že keď proste nejde veľký pohyb, lebo na to nemám veľa peňazí a na danú vec napríklad veľa peňazí potrebuje, tak nejaký malý krok, niečo. A ten pohyb, to nejako, to niečo je vždy viac ako nejako alebo viac ako nič. Takže tiež je veľmi dôležité si prijať seba reflexiu aj v tomto rámci. V tom rámci nejako je vždy viac ako nejako, že ktoré sú tie moje prekážky, kde ja vlastne veľakrát neurobím žiaden krok, len preto, že to nebude dokonalé, len preto, že môžem urobiť chybu, len preto, že niekto sa mi bude vysmievať, len preto, že nemám na to čas, len preto, že nemám na to
zdravie a tak ďalej. Máte to vypísané tuto v týchto bodoch. Takže všetko nejako ide. Hej, vždy je tam možný nejaký hoc malý krok. Takže toto je niečo, čo si treba tak obrazne povedané vytetovať. Ja hovorím veľakrát, dajte si to na ten post-it, na ten štvorček do kúpeľne, kým sa to nedostane doslovne do krvi, že nejako je vždy viac ako nejako. A veľa ľudí, veľa klientov, veľa kamarátov mi hovorí, že na nejako je vždy viac ako nejako. Si často spomína práve vtedy, keď má nejakú brzdu k nejakému pohybu, k nejakej zmene. A tá veta nejako je vždy viac ako nejako, im dovolí ten posun. No a potom tu máme tretí kýblik, tretiu škatulku, a to je sebareflexia a následná sebarozvojová práca. Toto je naozaj ten vedomý život, že ja potrebujem žiť každý deň vedome a navnímavať svoje hlasy v hlave, doslovne tie vety, ako mi znejú v hlave. Či už ich hovorím, alebo si ich iba myslím, vždy je to nejaká veta, nejaké vety. A buď sú to nejaké strachy, strach z trestu, z viny, z hanby, smútok, nezaslúžim si, veľakrát toto presvedčenie, že ja si to nezaslúžim, strach niečo urobiť alebo niečo prijať, lebo nie som dosť hodná toho, aby som si to zaslúžila, alebo nejaký iný strach. To je vlastne tá oblasť veľakrát tých tém, pod tým už je niečo také hlbšie, na čo si treba posvietiť a s čím treba pracovať. Čiže veľmi musím navnímavať, ako znejú tie moje strachy. Potom potrebujem poznať všetky tie moje vety v hlave, limitujúce presvedčenia. Nemôžeš to urobiť preto, lebo. Hej? Alebo nechoď do toho preto, lebo. Hej? Urob toto a neurob toto, lebo takto sa to má, lebo takto sa to nemá, lebo. A tam je tá zlatá baňa informácií, s ktorými potom je potrebné následne ďalej robiť. No a potom sú to nezdravé rutiny, zvyky a správanie, čiže to sú všetky tie veci, ktoré nás vedú k tomu nezdravému životu, bez ohľadu na to, že či ho chceme, lebo máme z neho nejaké benefity, alebo ho ani nechceme, ale nevieme sa prinútiť k tej zmene. Čiže je veľmi dôležité vedomo žiť a naozaj sa sprítomňovať, ako to ja v tej hlave mám nasetapované, ako som sa to ja naučila v tom mojom detstve a počas môjho života žiť. A veľmi si to potrebujem vedieť identifikovať a následne s tým robiť, lebo kým ja toto nezmením, tak aj tá zmena bude v tom mojom živote vyzerať nejako. A čím viac začne meniť veci aj v tomto kýbliku, tak potom aj tá zmena a ten pohyb v živote a vôbec ten život ako taký bude vyzerať úplne inak. Čiže vety, presné znenie. Veľakrát ľudia hovoria, že no ale ja som to tak nemyslel. Nie, keď tá veta znieje nejako, ja si potrebujem zapísať presne tak, ako mi znieje v hlave, bez toho hodnotenia, bez toho súdenia, že ako to ja vlastne myslím. Pri tých vetách nejde o to, čo si myslím, ale čo mi tak z toho pozadia, z toho nevedomia je našepkávané do tej hlavy a čo ma vlastne riadi. No a čo je pri zmene ešte veľmi dôležité, je byť nejak prítomný v tej realite, aj keď sa už hlbšie rozumieš tej témy trauma a pamäti, tak vieš, že veľakrát tá naša realita nie je zdravá, ale traumatická, ale že čo najviac sa v tej realite sprítomňovať. Teraz sme pri tej zmene, že či na tú zmenu mám možnosti, schopnosti, skúsenosti, ale zároveň sa nepodceňovať, ale ani nepreceňovať. Čiže nejaký pobyt v tej realite pri tej zmene je veľmi dôležitý. A veľmi dôležité je naladenie sa, že neistota je OK. Veľa ľudí má problém so zmenou práve preto, že vníma neistotu, že ja vlastne neviem, ako to dopadne. Tam je veľmi dôležité
to opačné ladenie, ja vlastne neviem, čo bude o minútu, ja neviem, čo bude o 10 sekúnd. Tá neistota je absolútne OK, lebo o tom je život. Život je prúd, život je pohyb, nejako to ide. A ja nikdy nemám istotu, že to nejako bude. Na teraz mám takú istotu, že ráno vyjde slnko a večer zapadne, aj keď nie vždy je to istota, že to slnko vidím, lebo niekedy môže byť za mrakmi, čiže iba viem, že tam za tými mrakmi niekde je, čiže už nemám istotu, že bude ráno svietiť slnko, iba že tam niekde bude. Takže tá istota neexistuje. Zabudnime, že existuje veľká istota nejakej práce alebo niečoho. Vždy je to iba, kým to vyhovuje nejakému systému, v ktorom som zamestnaná. Ak mám klientov, kým vlastne si budem priťahovať klientov, dneska sú, zajtra nemusia byť, pozajtra zase budú. Tá istota neexistuje. Čiže my v tom živote sa potrebujeme naladiť na ten pohyb, na tú zmenu a s tým pohybom a zmenom úzko súvisí tá neistota, že je OK a opäť nevnímať ju ako nejaké zlo, ale vnímať ju ako zaujímavú. Že je to veľmi zaujímavé vlastne nevedieť. Takže to neviem, ktoré často opakujem a často opakovať budem, je pre život veľmi dôležité. Je veľmi dôležité vedieť, že hoc na jednej strane veľa viem, zároveň nič neviem. A vtedy nevnímam neistotu. Vtedy vlastne sa nepozerám na veci skrze optiky neistoty, tak ako nepoznám neúspech, nepoznám zlyhanie, tak nepoznám neistotu, iba žijem v tom prítomnom okamihu a vyhodnocujem, ako tie veci v tom prítomnom okamihu sú. Takže ak máš problém s niečím, čo je označované pod slovom neistota, tak tiež je to téma na prácu, aby v tej hlave sa to trošku zmenilo na iný pohľad z tej neistoty, na nejaký iba ten pohyb a tú radosť z toho života. A že keď už chceme aj používať slovíčko neistota, že neistota je úplne OK. K zmene je určite nevyhnutná aj odvaha a na to, aby sme nabrali odvahu, tak sa musíme nebáť všetkých týchto vecí, ktorých sme si tu spomínali, nebáť sa trestu, nebáť sa chyby, nebáť sa zlyhania. Ďalej nemôžeme chcieť správne rozhodnutia, lebo to je veľká stopka k tomu, aby sa niekto našiel odvahu urobiť nejaký krok, nejakú zmenu a nemôžeme chcieť dokonalosť. Čiže zabudnime, že existujú správne rozhodnutia, existuje len rozhodnutie, následok. Zabudnime, že existuje niečo dokonalé, neexistuje. Všetko je nedokonalo dokonalé, alebo dokonalo nedokonalé, ale nehľadajme nejakú tú dokonalosť a nebojme sa nejakých trestov, chybí a zlyhaní. Nič z toho tiež v realite neexistuje, pokiaľ my to tak nevnímame. Keď my tú realitu vnímame skrze tú optiku tej skúsenosti, tak tieto veci vlastne nám ani nedávajú zmysel, že by sme mali nejako zlyhať. A keď tieto veci eliminujeme, tak vtedy vieme nabrať odvahu. Samozrejme, k tým veciam môžeme doplňať všetky tieto ďalšie veci z tohto stĺpčeku. A nezabúdajme na to, že na to, aby sa tá zmena udiala, tak potrebujeme urobiť to rozhodnutie, potrebujeme prevziať zodpovednosť, lebo až keď prevezmeme zodpovednosť, vtedy ideme do pohybu, vtedy ideme do zmeny a vtedy vlastne ideme vpred, ale to je vlastne len začiatok tej cesty. Tá cesta není len o tom prvotnom rozhodnutí k tej zmene, o tom prvotnom pohybe, ale aj o tom pohybe aj následnom, ktorý vlastne potrebujeme vykonávať. V konečnom dôsledku je to o tom každosekundovom pohybe až do našej smrti, lebo, jak už sme si povedali, ten život sa deje v pohybe. Čiže dôslednosť, vytrvalosť, sebadisciplína a veľká sebareflexia, čiže vedomý život a následná práca s tým, to sú veci, ktoré sú nevyhnutné k tomu, aby nielen sme vedeli vykročiť k tej zmene, ale aby sme v tej zmene vedeli vytrvať.
No a sme v závere videa. Dnes to bolo také veľmi obsiažné. Je tu veľmi veľa elementov, ktoré naozaj treba zvážiť, nad ktorými sa treba zamyslieť. Veľmi odporúčam, pod videom máš aj fotku tejto tabule, stiahni si ju a choď kartičku po kartičke, bod po bode, odrážku po odrážke a zamýšľaj sa nad tým, ako to máš v tej tvojej realite ty, kde ti to ide, kde ti to nejde, kde sa do toho donútiš. Síce to urobíš, ale je to z donútenia. Ktoré sú tie tvoje úskalia k tomu urobiť zmenu? V akých oblastiach tú zmenu potrebuješ urobiť, ale ju nerobíš? V akých oblastiach vieš, že by tú zmenu bolo potrebné vykonať, ale nechceš ju, lebo si ho vieš v tom bahničku a v tom toxickom prostredí, či toxických vzťahoch a toxických benefitoch alebo svojich traumičkách a nezdravých vzorcov, lebo ti je v nich vlastne dobre. Takže veľmi odporúčam najbližšie 2 týždne, keď budeš potrebovať viac, tak samozrejme aj potom veľa sebareflexie. A nezabúdaj, že zmena je pohyb, ktorý sa deje non-stop. A keďže sa to deje non-stop, tak my môžeme k tomu non-stop pristúpiť, ako sme si tu už povedali, ako za trest, ako nutné zlo, alebo k tomu non-stop môžeme pristúpiť v radosti. A tá energia, s ktorou do tej zmeny ideme a s ktorou tú zmenu realizujeme a s ktorou v nej vytrvávame, tak to je vlastne tá energia, ktorá potom výrazne ovplyvňuje to, a ako tá zmena v konečnom dôsledku ani nie, že dopadne, lebo tá zmena je stále zmena, ale akým smerom sa bude vyvíjať. Takže opäť sa lúčim s tým, čo veľmi dobre poznáš. Aj sme sa o tom dnes rozprávali, že nejako je vždy viac ako nejako. Čiže čím viac sebareflexie príjmeš a čím viac budeš chcieť vidieť všetky tie tvoje úskalia, zatiahnuté ručné brzdy, tak tým viac budeš mať možnosť meniť svoj život k tomu radostnejšiemu a spokojnejšiemu. A nič nie je dokonalé, ani tá sebareflexia nevie byť dokonalá, ale vie byť nejaká a nejaká je vždy viac ako nejaká. Ďakujem ti za sledovanie tohto videa a teším sa na teba pri tom ďalšom.